Vždy som verila, že existujú ženy, ktoré sa neboja aj svojou cestou. A ja som jedna z nich. Som Michaela Musilová a som alfa. Od malička som túžila byť astrobiologičkou, a teda výskumníčkou, ktorá hľadá život mimo našej planéty. Dokonca som pre NASA pracovala už ako 21-ročná. Za sebou mám vyše 30 simulovaných misií na mesiac a Mars, ktorých som bola veliteľkou, a tam sa mi vždy darilo byť ženou. Ale je pravda, že tuto na Zemi občas tie podmienky sú podstatne náročnejšie než tie vesmírne. Našťastie auta na Zemi sú pomerne jednoduché na riadenie, kozmické lode sú podstatne náročnejšie. Vďaka práci som sa dostala na všelijaké úžasné miesta po našej planéte a asi to najzaujímavejšie bolo v Antarktide, kde som mala možnosť pracovať vnútrozemí Antarktidy, kde bolo úplne všetko zamrznuté a bola som na miestach, kde nikdy predtým nikto nebol. Pre mňa sú alfa ženy, ktoré sa nenechajú odradiť prekážkami a názormi iných ľudí, ktoré sa držia svojich princípov a morálneho kompasu a hlavne pre ktorých práca má väčší význam a snažia sa ňou zlepšiť podmienky pre iných ľudí. Som žena, ktorá vždy verila a stále verí v samú seba, a som alfa.